Čaute, čaute. Ahoj. Vítajte pri 3. epizóde nášho podcastu To bude dobrý. Volám sa Ľubka. Ja som Terka. A dnes sa pustíme do novej témy, ktorú sme si už trošičku načrtli v minulosti, ale skúsime ju znova a trošku viacej do hĺbky. Ale predtým, než s tým začneme, tak si dáme nejaký update. Asi nazvime to vzťahový update, ktorý by sme si chceli dávať pri každej epizóde. Takže, Terka, aký je tvoj vzťahový update momentálně? U mě pořád stejný, jako když jsme se viděli minule, jsem single a jediný co, tak jsem zjistila asi zhruba před 14 dny, že pozvání na rande může přijít i přes Facebook Marketplace. Prodávala jsem normálně boty, měla jsem 15 zájemců a jeden z nich, který si přišel jako vyzkoušet, to byly pánské boty teda. Dobrá, akorát jsem se chcela spýtať, že čo to bylo za boty. Okay. Kamarád mi dal boty, jestli mu je můžu prodat, nový boty, pánský. Mm-hmm. A přišlo teda 15 zájemců, jenom teda 2 se dostavili osobně. Okay. A jeden z nich mě, sice si nekoupil boty, ale pozval mě na rande. Ježiš, ja rozmýšľam, či je to divné, alebo je to rozkošné. Zároveň mi to príde rozkošné. Ne, lebo... bylo to cute. A vlastně jako je to i nějaká strategie. Jako... No počkaj, a išli ste na rande? Nešli. Aj. Ako to? Nebylo to jako ono? Hodně podstatný věkový rozdíl, ale strašně skvěle jsme si pokecali a dostala jsem pozvánku aspoň na koncert, protože šlo o muzikanta. Ježiš, ale to mi príde ako strašne pekná story, že naozaj sa dá stretnúť teda aj v realite, alebo neviem, či to brať ako stretnutie v realite, alebo naopak cez ten Facebook Marketplace. Slavně říkala, jak se říká, taková ta jako velikost bot odpovídá něčemu, že vlastně jak by mohla být... Aká byla velikost tých bot? 46. Okay. Ale jako, že bychom mohli tady třeba začít nějaký jako virál, že začnou hromadně ženský teďkon prodávat na Vintedu, na Marketplaceu boty větších velikostí, aby jim domů chodili ty chlapy si je zkoušet. Tak to, ja z Marketplace naposledy som tam dala ostne proti holubom a nenapísal mi nikto, takže to beriem teda osobne, že nikto sa so mnou nechcel zoznámiť. Co proti holubům? Také tie ostne, vieš, čo dávaš na balkon. Jo, aha. No tak jako, já si nevím představit, jaký typ lidí tohle to kupuje. Tí, čo majú problém s holubami. Ver mi, tí, čo majú problém s holubami. A to je taky dobré, protože rovnou máš jako téma, že máte společného nepřítele. Je to pravda. A úprimne vám poviem, za tých pár mesiacov toho života proste s tými holubami som ich začala nenávidieť. No, akože bolo to love and hate relationship. Proste ja som sa ráno o 5:00 budila na to, že ich počujem na balkóne a vyletela som z postele, aby som ich odstrašila. A toto som robila od 5:00 do 7:00 rána každých 10 minút. No. Takže áno, ostne, keby ste potrebovali na balkón proti holubom, som tu, napíšte mi, predám, keď tak darujem aj zadarmo. Do tohle se nebudeme pouštět, protože o holubech já jsem poslouchala kdysi úplně jako extrémně dlouhý, asi 3hodinový podcast a za mě dneska, když jako si člověk probere tu jejich historii, jak jsme je vlastně domestifikovali a tak jsou to vlastně takový největší chudáci zvířata. Že my jsme je strašně dlouho používali, poštovní holuby, a pak jsme je opustili a vlastně jsme je nechali na pospas a dneska je hubíme. Ale to už zabíháme úplně jako do jiných témat. No. Pověz mi ty tvůj status. Takže som stále single, kebyže som nebola single, asi tu pri tebe nesedím. Bohužiaľ, som stále single, ale snažila som sa, fakt som sa snažila. Išla som na rande, išla som cez appku Tinder, našla som si tam pána, mal okolo 40 rokov a hovorila som si, že 40, to znamená, že pán už bude vedieť, čo chce od života, vie, že proste vie, čo hľadá, to, čo už hľadáme aj my. Takže sme sa stretli s pánom na kávu, proste v Prahe, v centre, sadli sme si a asi po 10 minútach mi pán povedal, že si myslí, že Slováci, ktorí žijú v Čechách a nehovoria po česky, sú leniví. A neviem, či si všimla, ale ja hovorím celý čas po slovensky. A nie sú? Nie sme. My len veríme vašej schopnosti, že nám rozumiete. Akože naozaj mám ten prístup, že rozprávam po česky iba s malými deťmi, ktoré viem, že mi nerozumejú. Ani v práci nerozprávam po česky. Za mňa je to trápne. Ja sa cítim naozaj trápne, že ničím váš jazyk. Takže pán začal takto, tak ja som sa na neho pozrela v štýle, že tam sú dvere, vieš, že keby si potreboval odísť, môžeš, ja ťa nedržím. Ale zostal. A hlavne, ty si sa nezvedla. A hlavne ja som zostala tiež. Asi som hlúpa, vieš, takže som zostala sedieť. No a počas tej hodiny, čo sme tam spolu sedeli, vyšlo strašne veľa random vecí z neho typu, že
nikdy nemal rád Československo. Že je rád, že sme sa rozdelili. A ja si hovorím, že akože fajn, ale prečo to hovoríš Slovenke, keď ste spolu na rande? Vieš, proste, že mi to nepríde úplne vhodné. No, každopádne po hodine sa rande blížilo ku koncu a musím povedať, že som tak utekala k tej pokladni, aby som si ten svoj účet zaplatila ako prvá, aby mi ho nezaplatil on, aby som mu nebola dlžná druhé rande, pretože viem, že by som to psychicky nezvládla. Horšie je, že potom sme zistili, že ideme na tú istú tramvajovú zastávku, tak ma čakalo ešte ďalších 10 minút rozprávania sa s pánom na zastávke, keď som čakala na tramvaj. Takže nie každé rande, ktoré je z Tinderu, je dokonalé. A samozrejme nie každé rande, ktoré je z Tinderu, musí byť zlé. Samozrejme vždycky tam nájdeme niečo. Ale musím povedať, že toto bola pre mňa hodne odstrašujúca skúsenosť a asi je čas na pauzu. Až takhle tě to odradilo. Já zase ale hodně oceňuju to, že jsi se nezvedla hned jako při tom prvním Vermi, bojovala som s tým tiku, nebo jak dneska říkáme rádi ty red flagy. A dala jsi do toho trošku, dala jsi ten čas? Protože... Dala som do toho čas, energiu a pochopenie. Přesně tak. To je strašně důležitý dneska, hele, každý je nervózní, prvních pár minut může vždycky být trošku mimo, takže já jako chválím to, že si tam dala tu Vieš, na čím som ešte rozmýšľala? Dala som tomu hodinku, áno. Vieš, na čím som rozmýšľala, že nemám tu guráž hneď na tom rande povedať tomu mužovi, že to tam nevidím. Alebo necítim. Alebo že proste nevidím tú budúcnosť. Napríklad pri tomto po tých prvých 10 minútach som vedela, že... Alebo vlastne hneď pri prvej minúte, keď som ho videla. Som vedela, že to nevidie. A zatiaľ som nenašla v sebe tú guráž, povedať tomu človeku hneď na konci toho rande, že prepáč, ale druhé rande už nebude. Vieš, že som ten typ človeka, ktorý skôr povie, že ahoj, tak napíšeme si. A hej, ja som prišla domov a hneď som mu napísala, že nie, toto nebude fungovať. Vieš, to sú oni. No. To sú oni. A my tam potom čekáme na tú odpověď. Nie, počkať, ale fakt akože ty si taká, že hneď po tom prvom rande povieš tomu človeku, že ano, uvidíme sa na budúce, alebo nie, toto nevidím? Ne, je to individuální. Pokud je ten člověk jako, když vidím, že je podobně nastavený, podobně třeba otevřený jako já, tak si to řeknem klidně i v té první minutě, jako nemám s tím problém. Okay. Ale když vidím, že tam je nějaká větší citlivost, nebo... Tak já s tím mám velký problém. Já jsem vždycky extrémně jako takový ten sympatický, usmívající se člověk a vlastně vysílám instantně ten signál, že vlastně mě dobře, přesně, jako mě je dobře úplně s každým, takže si to každý vykládá potom tak, že mě je s nima dobře taky, ne? Ale ja ten vibe vysielam tiež, nemyslíš si, že ja som tam nejaká akože protivná? Nie, ja som vždycky vysmiatá, šťastná. A tak ty dávaš taky ty pohledy, ty judgy, jako... Ježiš, ale to ja zase hovorím, že to je súčasť našej slovanskej kultúry. My súdime každého, kto ide oproti tebe na ulici, s kým sa rozprávaš, keď odíde, tak ho hneď súdiš. Proste my sme spoločnosť, ktorá non-stop súdi ľudí, takže áno, občas hodím tam pohľad, že pozri sa, čo si obliekol. Ale ako je to súčasť toho. Ale predtým, než ešte poďme teda, než začneme túto tému, ja by som ti chcela dať otázku, pretože my sa tu bavíme o tom, prečo sme single, ale chcela by som sa ťa spýtať, či keď ideš na prvé rande, či v tej hlave už máš nejaký časovač. Či vieš, že to rande bude na 2 hodiny, na 3 hodiny, alebo to máš naopak otvorené, že toto rande môže kľudne trvať aj víkend a je to vlastne v poriadku. Pretože ja som čítala nejaké štúdie, kde hovoria, že väčšina ľudí si neplánuje rande na piatok. Pretože po piatku je víkend, čo znamená, že väčšinou máš čas. Takže v piatok si rande neplánuješ, lebo niekomu by z toho mohlo vzísť, že musíte spolu stráviť aj nejaké ďalšie dny. Tak ako to máš ty? Já jsem pokaždý, když čtu tady ty podobné statistiky a studie, tak zjišťuju, že jsem abnormalita. Já jsem si to aj myslela. Já vůbec neřeším den, čas a paradoxně, jak když jsem to tak nějak jako revidovala zpětně, tak můj průměr třeba i nějakých prvních schůzek byl klidně přes 10 hodin. To je úplne šialené. Ježiš, v mojej hlave to je úplne, že som v dome, ktorý horí a sú zamknuté dvere a nemôžem... Ale i jako s lidma, s kterýma prostě jsme si klidně řekli, hele, nebude to tam, ale asi mám to štěstí, že jako už trošku si možná selektuju třeba zajímavý lidi, že vím, hele, nebude tam z toho vztah, ale bude tam možná, vymyslíme nějaký projekt, business. Jako já skutečně mám, nevím, z 9 z 10 schůzek vždycky skončí tím, že
Dávaš business pomůžu s rady. biznisem a dozvím se něco novýho, zkusím nový sport a mám to prostě jako takovou sociální... Ježiš, ja teraz úplne, keď si toto povedal, že dávaš vlastne business rady na rande, tak vieš o tom, že teraz na Tindri a na všetkých týchto aplikáciách prebieha taký scam, že napíšete niekto, nejaký, ja neviem, muž, žena, ono to je jedno, nebudeme špecifikovať, ty si s ním pár minút píšeš a po pár minútach ti ten človek napíše, a čo ty robíš? Ty mu napíšeš, čo robíš a on ti potom napíše, že hej, ja robím skripto, ja investujem a bla bla bla, vieš, že keby si chcela pomôcť, tak ja ti pomôžem, vieš, tak že trošku mi tam zapadáš do tej škatulky tých business rád. Já jsem na tohle naštěstí imunní, protože jsem v tom krypto biznisu dělala 5 let, takže už jsem se naučila tohle úplně jako odfiltrovat. Keď ja si občas hovorím, že sú to podľa mňa AI agenti, ktorí tam takto píšu, že sú to proste roboti, ktorí... Takže ja ich vždycky akože zablokujem. Takže náhodou, keby si mi ty napísala, že ak nám to nevidí, dám ti biznis radu, tak ja by som ti asi zablokovala. No ale dobre, takže ty nemáš vlastne časové obmedzenie na rande. Takže ty keď ideš na rande, tak v podstate nemáš žiaden plán B, alebo že plán na neskôr. Zaujímavé. OK. Ja som teda úplný opak, ale my už si zvykáme na to, že my sme každá úplne iná. Pre mňa má prvé rande časové obmedzenie. Ale to je prostě ten typ osobnosti. Já jsem ten člověk, který jako spontánně, kdyby si mi 5 minut potom, co se seznámíme, řekla, že tady tvoje sestřenka za rohem má svatbu a potřebují další svědky, tak já jdu. No počkaj, ja toto by som šla proste. aj ja, pretože toto je ten romantický moment, ktorého chceš byť súčasťou. Ale neviem, ako pre mňa prvé rande, aj druhé rande, v podstate má časové obmedzenie medzi 2 a 3 hodinami a potom chcem ísť domov a často mám aj plán B, kam musím ísť. Napríklad, že mám sa stretnúť s kamarátkami, alebo ráno vstávam do práce, ale to je väčšinou realita, ráno vstávaš do práce. Preto by som si v živote nedala rande v piatok, napríklad. Vieš, pretože tam nemáš to obmedzenie, lebo v podstate cez víkend nemusíš stávať. To znamená, že ten piatok večer môže byť dlhý, ale ja nechcem, aby bol dlhý. A mně to právě Človekom, přijde ktorý super. Mně to právě přijde super, že tam nemám ty limity. Jo, fakt sme úplne iné. A může se tam večer vyvinout úplně jakkoliv chci. Toto by sme sa mali tiež niekedy spýtať ľudí na sockách. Normálne spravíme anketu, že či vaše prvé rande sú s časovým obmedzením, alebo ste voľnomyšlienkár ako tutoterka. Že whatever, whenever. Nie, toto je skvelé, to sa mi páči. Ale než se budeme bavit takhle o dalších detailech, jak to máme my, tak dneska jsme tady od toho, aby jsme se bavili o tématu, proč jsme single. Nejenom my, ale proč je dneska tolik lidí single. Protože asi už to vnímáte různě ze sociálních sítí, včera to bylo ve zprávách na Nově. Je to tak? Akože... že máme takovou, jak jsi to povedala? Ja som povedala, že odborne sa to v súčasnosti nazýva singles pandemic, že máme pandémiu slobodných ľudí, ktorí v podstate ani nehľadajú toho partnera, že im to takto vyhovuje. A ono sa vlastne hovorí, že v súčasnosti tých single ľudí je okolo 40%, povedzme si. A v priebehu pár rokov, do toho roku 2030, to ešte viacej narastie, že by to malo byť vyše 50%. Takže ja si myslím, že to je naozaj pandémia, ktorá teraz prebieha vo svete. A zhoršuje se. Ono je faktem, že naše mámy, když byly v našem věku, prostě 30, tak měli manžela, rodinu, barák a my máme podcast o tom, proč jsme single. Toto je pravda, pretože podľa mňa není mesiac, kedy by mi mama nepripomenula, že v mojom veku už mala 4 deti. Takže je to tak, áno. Naše mami vtedy to mali proste úplne inak. Ale neviem, čím to je. Alebo teraz si to možno vysvětlíme. A to se právě dneska chceme bavit. My jsme vlastně historicky nikdy neměli víc možností, nebo aspoň zdánlivě. My tady máme 20 různých dating appek od Tinderu po seznamky pro rybáře. A vlastně na jeden swipe v telefonu prostě během 2 minut můžeme najít 100 dalších kontaktů. Máme vlastně virtuálních, máme nejvíc kontaktů, co jsme kdy měli. A přitom jsme všichni takový jako osamocení, nebo nemáme ty hluboký spojení. V tomto máš pravdu, protože my máme naozaj nekonečne veľa možností, ale máme minimum výsledkov, pretože
nie sme konzistentní, vieš? Koľkokrát sa ti stane, že niekomu napíšeš, napríklad aplikácia Bumble, tu poznáme vlastne väčšina z nás, a tá je o tom, že žena musí napísať mužovi v priebehu 24 hodín. A napríklad ja mám obdobia, kedy každý mesiac, keď sa vrátim zo Slovenska, asi nabudená radami svojej maminy a tátu a všetkých si poviem, že Pane Bože, musím začať randiť, toto bude ten mesiac, keď nájdem toho svojho, tak idem na ten Bumble a v priebehu toho jedného večera získam strašne veľa mečov a ja vlastne všetkým napíšem. Vieš, proste. A dajme tomu, že napíšeš 10 ľuďom, ale jeden ti odpíše. Že síce sa snažíš, že tam existuje proste to swipovanie, že tie možnosti, ale nakoniec tých možností toľko nie je, keď sa nad tým zamyslíš. Proč si myslíš, že to tak je? V čem vidíš ty ten problém? Nebo kdo si myslíš, že za to může nejvíc? Řekněte jméno. Takže myslíš to tak, že muži alebo ženy? Muži versus ženy? A takto. Ja si myslím, že je to strašne komplikované. A ja ti poviem taký svoj určitý pohľad, kde si myslím, že vznikajú v súčasnosti problémy a ty mi to môžeš samozrejme rozporovať. Ale ja si myslím, že my sme sa strašne, ako spoločnosť, sme sa strašne posunuli v priebehu niekoľkých desiatok rokov a myslím si, že sa posunuli predovšetkým ženy. Pretože bola druhá svetová vojna, ideme teraz dáme si nejaký historický insight, ale bola druhá svetová vojna, proste muži boli na fronte, ženy zostali samé doma, museli sa starať o rodinu, ale zároveň niekto musel vyrábať tie uniformy na tú frontu, niekto musel vyrábať tie zbrane a tak ďalej, takže ženy začali chodiť do továrny pracovať, takže si našli prácu. A po tej druhej svetovej vojne už sa ženy nevrátili v podstate do tej, takto my sme v tej kuchyni stále, ale už sa nevrátili do takej tej pozície, že buď doma, nemusíš pracovať, ja sa budem starať, pretože veľa mužov zomrelo počas tej druhej svetovej vojny, takže museli zostať ako keby nezávislé. Takže ja si myslím, že za tie desiatky rokov sa stalo to, že my ženy sme začali zarábať peniaze, čo znamená, že v súčasnosti si sama môžeš zaplatiť nájom, môžeš si zaplatiť dovolenku, môžeš si zaplatiť nákupy, môžeš si zaplatiť tú kávu, na ktorú chceš ísť večer, alebo na ten koktail, na ktorý chceš ísť večer s kamarátkami. A vzniká tam ten fakt, že ty už na to nepotrebuješ toho muža, ktorého by si sa spýtala, hej, nedáš mi prosím ťa peniaze, idem kúpiť ja neviem, mlieko, alebo idem s kamarátkami na kávu, tu už ho nepotrebuješ, lebo to dokážeš sama. A myslím si, že my ženy sme sa vyvinuli do tej pozície, že my už od muža čakáme niečo viacej. Že my potrebujeme taký ten pokročilejší level. Už nie je to základné minimum, ale pokročilejší level v zmysle, že potrebujeme tú emocionálnu podporu. Že potrebuješ tú lásku, ten rešpekt v tom vzťahu, že ty hľadáš vlastne niečo hlbšie v tom vzťahu, vieš? A ja som si není istá, že či za tie desiatky rokov tí muži k tomu boli vychovávaní. Lebo keď sa pozriem, tak ich stále vychovávajú tie isté matky, ako sú naše matky, ktoré to ešte v sebe nemajú ten pocit nezávislosti, ako máme my. A ja si napríklad myslím, že o 15, o 20 rokov tá situácia ohľadom randenia bude úplne niekde inde. Ja si myslím, že tí muži, ktorí sú v súčasnosti vychovávaní, tými otcami, ktorí sú naozaj prítomní v tej výchove, budú strašne emocionálne dostupní. Budú chcieť budovať tie hlboké spojenia. A myslím si, že ten svet za tých 20 rokov bude zase o niečo krajší a pojmy ako singles pandemic nebude existovať. Lebo to bude o niečom inom. Ale ja neviem, aký máš ty pohľad na to, samozrejme. Pre mňa, ja nehovorím, že je to vina mužov, že sme teraz single, je to samozrejme... Trošku to tak zní, ale chcela som dať aj tento historický exkurs do toho, že si myslím, že svet sa vyvíjal, my ženy sme sa sme sa veľmi pohli a tí muži zostali ako keby, nechcem povedať na jednom mieste, ale pohli sa menej, ako sme sa pohli my. A myslím si, že je pre nich veľmi ťažké v súčasnosti tomu čeliť. No. A preto mám pocit, že v súčasnosti veľa mužov povie, že je to vina žien, že jsme teda single. Takže ty vidíš hlavní ten důvod v tom, že vlastně se trošku změnila ta role té ženy. A ty muži ještě na to nejsou prostě tak jako přizpůsobení. Presne tak. Podľa mňa sa s tým ešte nevyrovnali. Je zajímavý, že vlastně tebe napadne tohle jako první, těch aspektů je tam samozřejmě strašně Ano, tam je miliónov. Ale já vlastně tohle, mě by to jako nenapadlo. Mě by to nenapadlo hned, já bych to řekla třeba až jako důvod číslo 4. OK. Tak pamätáš si, že som ti vrala, že milujem politiku, históriu a tak, takže ja si myslím, že to bude spojené k tomu. Ale je to určitě zajímavé a dává to smysl. Napadala by mě k tomu otázka, jestli ti nebudou tyhle ty už jako emocionálně
vyvinutější muži a připadat pořád dostatečně jako mužní. Což si No, myslím, že je druhý problém. toto musím povedať, že na tieto slová začínam byť trošku alergická, keď muž povie, že žena nie je dosť ženská a muž nie je dosť mužný proste. A ja si začínam hovoriť tak akože, aby som bola dostatočne ženská, tak musím byť v podstate taká, že Ježiš Maria, kúpiš mi kabelku, lebo ja to inak nedokážem. Vieš, proste nemám na to peniaze. Alebo, Pane Bože, ja neviem, pokazil sa mi záchod, tak ho sama nedokážem opraviť. To je ženskosť? To je... Alebo to, že si mužný, je to, že ja neviem, teraz nechcem ako niekoho uraziť, ale akože, že to, že si mužný, je to, že prídeš domov, vyložíš si nohy a otvoríš si to pivo a pozrieš ten futbal. Namiesto toho, aby si sa spýtal manželky, aký si mala deň. Ako, vieš? Ale... Tak určitě, Ježiš, tohle určitě ne. No. To někdo říká. Akože nie, len často v súčasnosti, keby sme sa len To je na pozreli... nějaký fotbalový seznamce, ne? Tady to jako Nie, akože mne to požadavky. príde... Pozráš show Rúža pre nevestu? Tam sa strašne často v posledných Já rokoch se nechci přiznat takhle. To je jediná reality show, ktorú pozorujem. Řekněme, možná jsem viděla pár minut OK, dílů. to som šťastná. Môžeme si to niekedy prebrať teda súkromne, aby sa za to nehambila. Ale tam strašne často práve padajú tieto slová, že nie je dostatočne ženská. Mhm. A pritom to je napríklad krásna žena, inteligentná žena, proste vtipná, je akože je 10 z 10, ale ten muž povie, že nie je dostatočne ženská. A tak to je taky strašně jako subjektivní No. věc. Co je pro tebe chlapský, nemusí být pro mě chlapský, že jo? A co No. je ženský pro... Vidíš, a už sa tu zasekávame. No, už v tejto téme. Ale ako... Je to No. v podstatě A jako teda, business. aký dôvod tam teda vidíš ty? Hele, taky určitě nějaký jako historický, ale pro mě je, já vlastně vidím a vnímám extrémně to, jak se vlastně proměnilo za posledních jenom 20-30 let s vývojem internetu, aplikací a všeho. To nejenom kde se seznamujeme, ale jak. A zase řeknu to přirovnání k těm našim rodičům, že vlastně, nevím, 95, těch 30 let zpátky nebyl Facebook, nebo jako internet byl, ale online se seznámili třeba 2% lidí. Ty naši rodiče se vlastně seznamovali přes sousedy, kamarády, přes nějaký aktivity. Naši měli prostě bandu lidí na volejbale, se kterými jsme jezdili na dovolenou. A ty jsi se seznámil vlastně s nějakým kontextem. Vždycky si potkal Pepu, se kterým tě seznámila tady Aneška a věděl si, že to je soused tady Josefa, nebo že spolu studovali nebo chodili tady na tenis s Karlem a vlastně si poznával člověka, měl k němu nějakou referenci a vlastně i nějakou trošku důvěru. A my dneska jdeme na aplikaci a potkáváme úplně cizí lidi z internetu, kde vlastně nemáme vůbec žádný kontext, žádnou referenci a to hrozně mění hru. Ako s tým súhlasím, pretože napríklad tuto poviem, že moji rodičia majú strašne pekný príbeh, ako sa stretli. Je to presne o tej referencii, že mojej mami sestra randila s jedným chlapcom a vlastne ten chlapec sa rozhodol urobiť dvojité rande, takže moja mami sestra pozvala moju mamu a vlastne ten muž pozval svojho brata na to rande a zrazu prišli do kina a tam bola moja mama a môj oco a takto sa vlastne stretli cez túto rodinnú aktivitu a je to strašne pekné, lebo moji rodičia už sú spolu 39 rokov a napríklad tento pár, ktorý ich zoznámil na tom dvojitom rande, tí spolu nevydržali dlho, samozrejme. Ale príde mi to, že tá osobná referencia tam naozaj bola a fungovalo to, no. Že to bolo o niečo... Ty jsi vlastně říkala minule, že ty tam máš takový ty iky, že jako jakmile necítíš tu iskru hned, tak vlastně tě to nutí jako jít dál. Ale máš nějakou zkušenost, když tě někdo jako doporučil rande nebo jako seznámil s někým, že jsi tam měla trošku takovou tu kontextuální... Jasné. Ja ako musím povedať, že v súčasnosti vyzývam svojich kamarátov na svoju rodinu, aby mi kľudne dohadzovali ľudí. Vieš, že už to začína byť také, že ber to tak, že 10 rokov dozadu som hovorila mame, že Pane Bože, toho mi nedohadzuj, vieš, proste, ja si nájdem niekoho sama. A teraz po tých 10 rokoch som taká, že Ježiš, ak niekoho máš, tak sem s ním. No a práve to sa mi stalo nejaký čas dozadu, že kamarátka mi dohodila svojho známeho
A išli sme teda spolu na rande. A musím povedať, že to rande bolo samozrejme strašne fajn. My sme sa nasmiali, mali sme sa o čom rozprávať, bolo to veľmi príjemné, ale ako hovorím, môj problém bol ten, že tam nebola tá iskra. Ale keďže mi ho doporučila kamarátka, alebo mi ho dohodila, alebo ako to nazvať, tak som si povedala, že to nemôžem zahodiť len tak, lebo asi na ňom niečo bude, vieš, inak by mi ho nedohadzovala. Takže sme išli spolu aj na druhé, aj na tretie rande a pokaždé to bolo strašne fajn, bolo to super, nasmiali sme sa. No ale tam je ten môj problém, že ako náhle tá iskra neprebehla, pri tom prvom rande ona už sa nedostavila. No. Ale jako to je úplně v pohodě a je to úplně normální, ale vidíš, že jako i člověk jako Lubka, když dostane tu referenci a kontext, tak najednou ta investice časová do toho, dát tomu tu šanci, je mnohem větší. Vlastně třeba trojnásobná, že jo, proti... Dá sa povedať. No a ty takto máš nejaké referencie? Dávajú ti kamaráti také, že počúvaj Materi, našiel som takého chlapa pre teba. Hele, úplně takhle jsem asi neměla, ale když jsem ozval přes LinkedIn, což je taky v podstatě zjišťuji dneska taky jako trošku Tinder pro asi, nevím, manažery. Tak když se mi ozval někdo, s kým jsme měli nějakou třeba pracovní společnou minulost nebo společný známý, úplně jsem si třeba nepamatovala toho člověka, tak určitě jsem tam tomu ten víc čas dávala, protože jsem věděla přesně, hele, je to kamarád tady těch lidí, který znám, už prostě vím nějak dlouhodobě, že když se s ním baví tady Lucka, která je v pohodě, tak asi bude taky v pohodě a máš tam jako předpoklad takový větší, že... Takže sa vlastne snažíme povedať, že naši rodičia to mali jednoduchšie? Určitě si nemyslím. To je zase ten druhý paradox, že oni vlastně vyrůstali v tom, kdy neměli ty aplikace, neměli tady ty možnosti, byly třeba i ty ženy jako víc finančně jinak jako závislí na tom partnerovi. Takže je i dost možný, že vlastně spousta těch vztahů, který by v dnešním světě se rozpadly, protože by ty lidi šli za jinou třeba lepší možností, tak zůstala. I když třeba nebyla úplně funkční, jo? To my nevíme, nebo Jasne. víme. Ale rozhodně bylo složitější dřív pro ty naše rodiče něco změnit, nebo třeba i z nějakého vztahu odejít. Ale pro nás je určitě těžší v nějakém vztahu setrvat a dát tomu prostě víc než tu jednu schůzku. S týmto súhlasím, že v súčasnosti je o mnoho jednoduchšie odísť, ako zostať a bojovať. To si myslím, že často vnímame v tých súčasných vzťahoch a manželstvách, že ako keby nám v hlave stále behala taká tá myšlienka, že možno je tam niekto lepší, vieš, kto na mňa čaká. A mám pocit, že tým pádom ľudia o mnoho rýchlejšie zahadzujú tie vzťahy, ktoré by sa dali vyriešiť, nájsť sa nejaký kompromis, tak si povedia, že na čo sa budem trápiť, vieš, proste pôjdem odum dál, vieš. A príde mi to ako chyba našej generácie, že nedokážeme bojovať za niečo. Nie sme konzistentní, tak to poviem. My nie sme konzistentní. Ja si myslím, že v súčasnosti náš najväčší problém, čo sa týka randenia, je konzistencia a že napríklad len odpísať človeku je pre nás extrémne náročné. A zase je to prostě trošku tou dobou. Je to tím, že máme sociální sítě, všude na tebe prostě vyskakují 3sekundový videa, neudržíme pozornost, všude máš levný dopamin a vlastně my tím jako ten mozek náš programujeme jako k tomu, že nevydržíme u ničeho dlouho. A vieš čo najhoršie? Že to jediné, čo my ženy vlastne chceme, je pozornosť od toho muža v tom vzťahu, vieš? Že chceš ten jeho čas a v současnosti s tím máme problém, no. Ale zároveň tady máš prostě miliardu korporací, který úplně stejně online bojují o tu pozornost každýho z nás. A ty v podstatě seš takový to malý zrnko v písku a snažíš se jako napustit. Vlastně ty taky online o sebe. V podstatě to je jako nějaký sebemarketing. Ty si někde uděláš svůj profil jako svoji značku a potom to někde vysíláš na různý kanály a doufáš, že najdeš kupce, jo, když to řeknu blbě. Jako já mám marketingový background a jako v podstatě
už v tom vidím strašně blízkou korelaci. Že člověk dneska, aby jako si našel normální nějaký spojení a normální lidi, tak v podstatě potřebuje dobrý sebemarketing. To je skvelé. Všetci sme vlastne marketingoví manažéri. To akože úplne to beriem. Ja neviem, či si počula o tom, že čo sa deje v Číne. V Číne majú naozaj problém s tým, že majú kopec ľudí akože nezadaných a vlastne tí ľudia ani nechcú hľadať tých partnerov, pretože oni tam mali dlhodobo politiku jednoho dieťaťa, vieš, a často prichádza na to, že majú málo peňazí, nemôžu si dovoliť tú rodinu. A teraz vznikajú v parkoch normálne také stretnutia rodičov, ktorí majú single deti a nosia tam ich fotografie a taký krátky profil pre nich vlastne vytvoria a potom sa tam títo ľudia prechádzajú a hľadajú toho partnera pre to svoje dieťa. Oh. A príde mi to akože strašne cute, ale zároveň si hovorí, že Pane Bože, že čo by tam tí moji rodičia o mne napísali na ten papierik. Vieš? Aby ma predali tomu kupcovi, ako si to nazvala. Je to hodně zajímavý side quest. Jako to bychom mohli vyzkoušet. Takže poletíme do Číny? Ale jako zeptat se svých rodičů, co by o tobě napsali třeba na tvůj profil na Seznamce, mi přijde jako strašně zajímavá věc. Ježiš, to je dobré. Jako taková sebepoznávací. Já jsem to teda zkoušela v jiném kontextu. Okay. Když jsem přemýšlela o změně kariéry a hledala jsem trošku takový to, že se chci vrátit k takový té svojí přirozenosti, kterou asi po 30 jako všichni zjišťujeme, že třeba trošku ztrácíme, máme, nevím, jestli tomu říkat nějaká první krize. Kríza stredného veku. Tak. Tak mi přišlo jako skvělý vlastně nápad, nebo i jsem si to našla, že jako vlastně je skvělý jít se zeptat tvých rodičů do 6. roku, než jsi začal chodit do školy a začali tě jako ovlivňovat ty další děti a tohle, tak co jsi jako přirozeně dělal, co tě bavilo? Jasné. A v čem si vlastně byl jakoby dobrý? Jaký ty činnosti? A mě moje maminka třeba řekla, že jsem se hrozně ráda předváděla. Já jsem nahrávala s mikrofonem pohádky. Takže jsme tu. Zpívala jsem a zároveň jsem vždycky uměla dobře pozitivně manipulovat. Což je hrozně drsný. Business rady. A zase jsme pri biznise, OK. A prostě marketing, podcast a je to tu zpěveckou kariéru, to už asi jako nedržím. Asi to nevíde, čo? Ale to už asi nevíde, ale... Toto je strašne zaujímavé. Ja sa teda nebudem pýtať do toho 6. roku života, pretože ono to bude znieť teraz hnusne alebo niečo, ale ja som 4. dieťa. Akože o mne rodičia, akože ja nemám žiadnu fotku. Ja mám prvú fotku z detstva, keď som stála proste v kolíske. Takže naozaj moji rodičia si nepamätajú moje prvé kroky a určite si nepamätajú, čo som rada robila do 6. roku života. Ale budeme mať rodinnú oslavu a normálne rozmýšľam teda, že sa tam zoberiem pero a papier a že sa spýtam rôznych rodinných členov ako by ma popísali pre zoznamovacie aplikácie, ako by ma predali svojim kamarátom alebo tak. A na budúce si to môžeme normálne niekedy prečítať, že čo o mne povedali. Trošku sa bojím, ale bude to taká ego sprcha, prečo nie? Môže to byť dobré, môže to byť zlé, vieš, ako nikdy nevieš, ale môže to byť extrémne zaujímavé dostať aj tento vhľad. OK, to je dobré, to sa mi páči. To vyskúšam. A to by si mala vyskúšať aj ty, lebo ty si sa pýtala do toho 6. roku života. Jo, tak si teraz môžeme vyskúšať čínsky spôsob, že ako by si predal vlastné dieťa. Tak uspořádáme event těch rodičů. Ježiš, no vidíš, to je biznis. To je biznis, že nebudeme robiť proste také tie klasické akcie pre single ľudí, my si zavoláme rodičov single ľudí. Pitch your kid. Presne, milujem. OK. Tak len aby ste vedeli, budeme rozširovať náš podcast, to bude dobrý. A začneme s týmto business nápadom, ktorý je za mňa úplne briliantný proste. Dobre. Už jsme řekli, že ten vliv na to, proč je dneska tolik single lidí a třeba i my, tak je to, že se nějak změnila role ženy. Strašně se změnila doba s internetem, se vším. A hrozně se rozjeli vlastně aplikace swipeovací. Dneska říkáme, že žijeme v takzvaný swipe culture, kdy vlastně už dneska nějakých 60% seznámení je vlastně skrz tyhle ty aplikace. Nejpoužívanější je samozřejmě Tinder, máme jich spoustu dalších, my to budeme rozebírat blíž v další epizodě, ale co to mění? Jak vlastně my si dneska vybíráme lidi? Já jsem to říkala, vlastně my na základě jedné fotky během pár vteřin děláme nějaké jako hodnocení, že jo? Víš, ako to je, že celý život ťa učia rodičia a aj v škole ťa učia, že nesúď knihu podľa obalu. A vlastne to je presne to, čo robíš na tých
apkách, že vlastne ja už som prišla na to, že čítať si úplne tie profily tých ľudí ako občas nedáva zmysel, pretože není to dobré. Aj tak väčšinou, čo ti ide na takýto moment, je ako ten človek vyzerá. Pretože aj keby mal neviem aký skvelý profil, vyplnený texty, vetičky proste vyšperkované, tak ako náhle by ti nebol sympatický, tak ty mu ten like proste nedáš. A je to tak proste. A já třeba mám vyzkoušený naprostý opak, kdy jsem Zakryješ zkoušela, fotku? ano. A přesně jsem si udělala ten experiment, že si zakryju fotku a koukám jenom podle těch informací. A vlastně jako překvapivě mi to funguje. A myslím si, že my máme hrozně špatně jako vyvinutou, nebo ono je to i podle těch jako nějakých studií dáno, že my neumíme online hodnotit správně. Ty když poznáš člověka, tak vlastně na něm vidíš úplně jiný kvality, než jako ten vzhled. A když dřív znáš ty kvality, takže když dřív čteš to bio a když ti ten popisek je sympatický a potom teprve vidíš tu fotku, tak je prostě mnohem větší pravděpodobnost, že se ti ten člověk bude líbit. Kdežto, když jdeš od té fotky, tak mnohem jako častěji vlastně zavrhneš i to, co by možná pro tebe mohlo být dobrý. To je za mě první takový tip, jak si trošku rozšířit ten... Sme v epizóde, Není to pro každého. Samozrejme. Sme v epizóde, ktorá sa volá Prečo sme single však. A keď si zakrieš tú fotku, sú nejaké veci, ktoré keď vidíš v profile, tak si povieš, že nie. Určitě. No, tak mi daj nejaké príklady. Kouření, cigaret. OK. Věta ještě nevím. Ježiš, neznášam. Ešte hľadám, ešte neviem, still figuring it out proste. A potom, a tady se neshodneme, když vidím 50 vlaječek zemí and still counting, tak prostě vím, že to je ten člověk, který je v takovém tom cestovatelském freak módu, ve kterém já jsem byla před 10 lety a že by jsme nebyli jako v tom stejném časovém pásmu. Takže to taky přeskakuju. Tu, ako hovorím, my sme veľmi rozdielne vo veľa veciach a preto to milujem, keď sa takto konfrontujeme. Na tohle ty slyšíš, a na toto ja práve slyším. Ja mám rada, keď človek cestuje, pretože sama cestujem. Cestujem veľa, cestujem rada, proste pre mňa je to o objavovaní kultúr, histórii a tak. Proste milujem to. A keď vidím, že človek cestuje, tak pre mňa je to green flag, lebo si hovorím, že bude so mnou objavovať ten svet a to je vlastne niečo, čo ja chcem. Takže mne sa občas stáva, že keď vidím nejaký job, že tam majú napísaný, že ja neviem, som policajt alebo niečo, tak si hovorím, on so mnou nebude môcť cestovať. A ja si poviem, že tým pádom nie. Lebo nemôžem si zobrať home office, ako ja si môžem zobrať a pracovať z druhej strany sveta. Vieš? Takže ja napríklad aj na základe tejto jednej hlúpej vlastnosti dokážem vyselektovať niektorých ľudí, lebo si poviem, že jej job vlastne nie je pre mňa vhodný. málo. Víš proč? Protože víš, co je nejčastější hobby uvedené na online seznamkách? Budem hádať, je to cestování. Ano. Je. Takže ty tady jako skrz tuhletu kvalitu vlastně odfiltruješ úplně jako malý množství lidí. No. Máš si něco takového jako no-go? Keď ma niekto napísané, že nechce deti. To je pre mňa úplne, že nie, pretože ja viem, že deti chcem. A že nemá rád psy. To je divné tiež, to je divné. Ako pochopím, keby tam napísal, mám alergiu na psov. V tom prípade to chápem, lebo to je zdravotný problém, ale nemám rád psov. Mi príde také ako hodne, že nemáš srdce, vieš? Takže, ale vieš, ako keď sa pes na teba pozrie, no zlaté. No, ale každopádne pre mňa to určite, keď nechce deti. Samozrejme, ako si hovorila, ešte neviem, čo hľadám. Takže často, keď má niekto napísané, že chcú krátkodobý vzťah alebo niečo také, tak pre mňa je to vec, ktorú ja nechcem. A inak to je strašne zaujímavé. Zase raz ideme nejakým štúdiem a výskumom. Tak sa hovorí, že v súčasnosti v roku 2026 je veľký trend toho, že vlastne ľudia hneď na prvom rande sa pýtajú, čo ten druhý človek hľadá. Že už to nie je taká tá strašidelná otázka, ktorú si sa, ja neviem, 5 rokov dozadu bála niekoho spýtať, že a čo vlastne hľadáš, chodíme spolu, vieš, ako tak. Že teraz sa to ľudia pýtajú hneď na prvom rande, aby si to vyjasnili. Že tá komunikácia na rande v súčasnosti začína byť strašne priama a efektívna a že ľudia sa prestávajú báť klásť tieto ťažké otázky. A ja som to vyskúšala
že vlastne som sa presne spýtala na túto otázku. Sice nie na prvom rande, spýtala som sa na druhom a vlastne ten človek mi povedal, že ja nehľadám vzťah na 1 týždeň. A hovorím, tak na 2 týždne? Alebo na ako dlho teda? Akože chceš to definovať potom ako, že dlhodobý vzťah, alebo hľadáš vzťah len tak na leto? Alebo vieš, že ako ja chápem, ako ja tam mám jasne napísané, že hľadám dlhodobý vzťah, ale nikdy nevieš, či ten vzťah bude na 1 mesiac, na 3 mesiace, na 5 rokov, do konca života, ale hľadám ten dlhodobý. A podľa mňa, keď ti niekto povie, že nehľadám vzťah na týždeň, neznamená, že hľadá dlhodobý vzťah. Ako to vidíš ty? Ja to tam nevidím, prostě podle mě je to... Vidím to tak, že asi se to nevylučuje a různý lidi říkají různý věci, jako a prostě tady je to zase o komunikaci, zeptám se. No, ja som sa práve spýtala, ale dostala som túto odpoveď. A keď sa mňa spýtal on, čo ty hľadáš, že ja som povedala dlhodobý vzťah, tak sa začal smiať a už sme sa k tej téme nevrátili. Už nepovedal, čo on hľadá, ale radšej prehodil tému. Čo mne teda znamená, že to tam úplne nehľadá. Čo samozrejme je v poriadku. Akože každý nech si hľadá, čo chce. Je, akože ja som najšťastnejšia, keď ľudia sú šťastní. Ako, len mám rada, keď ja sa spýtam nejakú otázku, že na ňu dostanem odpoveď, nech viem, na čom som. Pretože to sú tie neistoty tých vzťahov, aj minulých, že aj keď si vo vzťahu, tak často nevieš, že kde sa v tom vzťahu nachádzaš. A vzniká tam tá neistota. A ja si myslím, že to je takéto torpedo niektorých vzťahov. Tá neistota, že ľudia si to nevedia vykomunikovať, kde sú, kde sa nachádzajú a tieto veci a potom sa rozchádzajú, pretože je to jednoduchšie, ako sa spýtať, že tak čo, vezmeme sa niekedy, alebo nevezmeme sa niekedy. A v tomhle my jsme asi v tomhle jednom určitě jsme se posunuli dál, protože já, co mám známý, tak skoro každý druhý už má za sebou nějaký terapie, mnohem líp se sebe poznávám. Je teda pravda, že možná tady těm věcem jako komunikaci, sebepoznávání možná věnujeme poslední roky až moc času. To já zase souhlasím, že možná něco přeháníme. Áno, samozrejme, sú momenty, kedy si človek hovorí, že príliš komunikujeme, málo konáme. Ako, jasné. Hele, mně přišlo strašně zajímavý, že ty první, co jsi zmiňovala vlastně, čím to je, proč je ta singles pandemie, jak se vlastně vyvíjely ženy, že ty muži nás tak jako nedohání tak dostatečně rychle. Teď se bavíme o apkách, o Tinderu, o těchto možnostech. Mám na tebe otázku. Kdyby ses měla vybrat, co je podle tebe horší, když o tebe nikdo nemá zájem, anebo když o tebe má víc lidí zájem, ale nikdo jako do hloubky o to, jaká seš doopravdy. Ty dávaš vždycky strašně hluboké otázky, které ma vedia zaspotiť. Já ti pak řeknu, proč se na to ptám. A toto je asi jedna z nich, ale ja si akože napoviem, že je pre mňa horšie, keby sa mňa nikto nezaujímal. A bola by som sama. Pretože myslím si, že v tom prípade, keby som bola takto sama a nikto sa o mňa nezaujíma, ale to už sa mi samozrejme stalo aj v živote, že som bola v tej fázi, že napríklad rok som necítila iskru s nikým. A došlo to do toho štádia, že som začala hľadať tú chybu v sebe. Že som si hovorila klasicky, som príliš tučná, preto ma nikto nechce? Alebo, ja neviem, som príliš? Áno, taká tá klasická, že som príliš. Že som začala hľadať tú chybu v sebe. Takže pre mňa je mnoho horšie, keď si sama a nikto o teba nemá záujem, ako keď je tam veľa mužov, ktorí o teba majú záujem, ale povrchne, pretože aspoň sa cítiš byť chcená. Vieš? Okay. A je väčšia šanca, že keď sa o teba niekto zaujíma aj len povrchne, že jeden z nich bude tá zlatá rybka. Ako keď sa o teba zaujíma nikto, tak tam tá zlatá rybka nebude, vieš? Takže asi toto. Proč se na to ptám? Já tady tou otázkou vlastně jsem se tě zeptala nepřímo na to, jestli to dneska na těch aplikacích máme snazší nebo horší my anebo chlapy. Oni totiž ten průměrný nějaký pěkný chlap teďkon statistika od Pavlíny Louženský má šanci třeba 1 až 2%, že na těch stovkách swipeů dostane ten jeden meč a možná s tou holkou někdy půjde na rande. Kdežto je to způsobený tím, že prostě chlapi
nevím, 45 až 50% těch profilů swipeují doprava, mají jako větší, takovou tu širší mantinely v tom, koho si umí představit, že by s ním šli na to rande. My ženský jsme v tomhletom víc vybíraví. My prostě si dáme ten swipe, líbí se nám třeba jeden člověk z 10 a to ještě možná jako jsem pozitivní. A vzniká tím ten paradox, že vlastně těch chlapů je jednak na těch aplikacích mnohem víc, ale dohromady dostávají mnohem míň těch potenciálních swipeů. A ty potom sedíš a vlastně 100krát na někoho jako swipeneš doprava a 100krát z toho není ten meč. A vlastně zažíváš 100 takových jako malinkatých odmítnutí. Ono to jako není v reálu odmítnutí, ale jako tak trošku ti to říká, že jako ty, když máš o tohle člověka zájem a on ne, tak jako vlastně tě nechce. A tohle zažívá ten chlap, když to ta ženská má mnohem větší šanci, když už se jí někdo líbí, že ona se bude líbit i jemu. Ale ten paradox je pak takový, že vlastně ty muži jsou z toho tak moc unavený a dává to tolik energie, bere to tolik energie, že potom už jí nemají tu energii na tu komunikaci a nejdou jako s námi do hloubky. Takže vlastně my zažíváme frustraci z toho, nebo oni zažívají frustraci z toho, že je vlastně jakoby nikdo nechce, protože mají úplně minimum těch mečů. A my paradoxně zažíváme taky frustraci, ale úplně jiného. Z nového dôvodu, no. Takto, ja som nechcela povedať, že tá singles pandemic je vina mužov alebo niečo. Určite nie, ja si len myslím, že sa nachádzame proste v inej fáze. Proste, že my sme niekde tu, muži sú tu a my sa proste potrebujeme nejako dorovnať, priblížiť, aby to bolo lepšie. A ja akože súhlasím s tým, že sa to zmenilo a je to normálne. Ja si myslím, že každá z nás si v súčasnosti všimla, že ešte pred covidom, keď si šiel do hospody alebo niekam s kamarátkami, tak si často k tebe niekto prisadol. Alebo sa ti niekto prihovoril a proste a zrazu to začalo. Tá prírodzená komunikácia. V súčasnosti sa to takmer vôbec nedieje. Napríklad ja si nepamätám, fakt sa nepamätám, kedy by som sedela v hospode s kamarátkami a prihovorili by sa k nám nejakí muži, že či si môžu prisadnúť, pokecať, vymeniť si kontakt alebo niečo také. Mne sa to tak strašne dlho nestalo, ale zároveň som čítala, že muži vlastne prestali s týmito vlastne kontaktmi, s tým oslovovaním žien, pretože väčšinu času sme sa my ženy na ne dívali, že oni sú divní, proste prečo nás otravujú a tak, že boli vlastne toľkokrát odmietnutí, že si povedali, že už to robiť nebudú. Čo chápem. A vlastne to ide... Já tohle hrozně chválím, jako stává se mi to, občas se mi to stalo a vždycky minimálně dám tu skvělou zpětnou vazbu, jakože hele, jako jo, go for it. Myslím si, že to furt jako oceňujeme, ale zároveň jako divíš si jim, když vlastně zažíváš na těch aplikacích takovýhle to v úvozovkách odmítnutí tolik, přitom když do toho dáváš tolik energie, tak vlastně jako není se moc čemu divit, že potom ti ta síla i v tom offline světě vlastně na tohle nezbývá. Chápem, ale zároveň to nie je to ako... Ale pro Boha, dělejte to, prosím, dělejte to, jestli nás poslouchají. Myslím, že ak nás poslouchajú muži, samozrejme oslovte nás, my budeme šťastné, keď to bude divné, tak vám povieme, že ste divní, choďte preč, ale akože budeme si to ceniť, pretože sa to fakt sa to už nedieje, že by za tebou niekto prišiel na ulici a povedal ti proste, že ahoj, si hezká, neskúčime niekedy na kávu, alebo niečo také. Nedieje sa to. Ale strašně vlastně jako zvláštní, že díky nějakým platformám, které nám měly pomoct se seznámit, zblížit, ať už to jsou sociální sítě nebo tady ty randící aplikace, tak akorát způsobili to, že jsme vlastně všichni frustrovaní, všichni z trošku jiného jako důvodu a možná kvůli tomu se jako míjíme a i proto se teď asi vrací boom prostě těch offline akcí. Zažívám to takovou renesanci, my sa o tom budeme baviť. Áno, to si preberieme, že sa to k nám vracia. Ja mám na teba otázku. Ak by si mala byť od zajtra vo vzťahu, zobrala by si to? Bola by si pripravená na to, že teraz by niekto prišiel a povedal ti, že od zajtra sme vo vzťahu? Za hodinu klidne. Fakt? Akože fakt? Úplne, jo. Akože... Ty ne? Ty ne? Ja vôbec. ja práve, no, my sme fakt iné. Ja to tak nemám. Pre mňa keď mi teraz niekto povedal, že Ježiš, tak od zajtra spolu chodíme, tak si poviem, že
ja na to nie som pripravená. A ja neviem, čo to znamená, že nie som pripravená. Asi, že nemám vypratý kôš prádla, alebo že, pane Bože, ja mám víkend naplánovaný vo Švédsku. A čo teraz proste? Pre mňa je to asi desivejšie. Vím, co myslíš, ten pocit. Určitě, jako to jsem měla milionkrát, většinou teda třeba po nějakým jako delším ukončeným vztahu třeba rok mi mohlo trvat to, než jsem měla pocit, že vlastně jo, nějak jsem z toho venku, z toho, co bylo. Zároveň jsem měla dost času si užít to všechno, co si jako užíváš, ty jiné věci, když jsi single. A pamatuju si, že třeba, když jsem jako začala randit po posledním vážným vztahu, tak při nějakým prvním, druhým rande to tam přesně takovýhle jako pocit měla, že jako aha, co kdyby to vyšlo, tak jako co budu dělat, že jsem vlastně nejela s těma holkama, nezažila jsem si to flirtování v tom baru a podobné věci. To už se neděje, nemyslíš se, že přicházíš? Ale to je asi zkušenost má věkem určitě, možná třeba nějakou i únavou nebo takovým tím vyhořením. Ja som unavená, áno, je to tak. Ja som fakt príklad toho človeka, ktorý je unavený z randenia. A ja chcem nájsť tú lásku. Ja ju naozaj chcem nájsť, ale ten proces ma ničí. Čiže ja si viem predstaviť, že už by som mala deti, že by som mala manžela, že už by sme boli happy, ale strašne by som chcela skipnúť práve ten proces toho hľadania, lebo už som z toho unavená. Pretože viem, že jednak idem na jedno rande, idem na 3 rande s jedným človekom a proste nie je to tam a cítim sa frustrovaná, pretože si myslím, že nechcem tak veľa, ale nie je to tam, vieš, proste. A myslíš, že ta frustrace pochází fakt jako z tebe, anebo je tam i hodně nějaký takový ten tlak té společnosti, že máš nějaký věk a měla by si... Jasné, tak akože ten tlak ani tak neprichádza podľa mňa od tej spoločnosti okolo mňa, ale od rodiny. Samozrejme, lebo na každej rodinnej oslave si tak sa ťa pýtajú, čo partner, čo deti a tak. A ja už som začala normálne odpovedať, že keď budem chcieť dieťa, ja si ho spravím aj sama. Ja na to nepotrebujem toho muža. Vieš, proste, keď budem chcieť dieťa, ja si to dieťa spravím. Predsa len ja toho muža pre robenie detí nechcem. Ja chcem toho muža preto, aby bol môj partner, aby mi dával lásku. Takže ak toho muža preto to nenájdem, tak to dieťa si spravím aj sama v podstate. No tak si skočím do Rakúska niekam. Vieš, proste, alebo tak nejako... Skočím do Rakúska. Tako myslím umelo oplodnenie, vieš, ako... Okay. A tak, že akože dá sa to v súčasnosti vyriešiť. Ja mám pre teba otázku. Myslíš si, čo by bolo pre teba horšie? Bolo by pre teba horšie zostať sama, alebo byť nešťastná vo vzťahu? Lebo to je presne o tom tlaku tej spoločnosti, že nás tlačia do toho, že máš mať toho partnera, máš mať tú rodinu, máš byť ako keby v tom páre, že čo by bolo pre teba horšie, keby si do konca života už zostala sama, alebo by si bola práve s partnerom, ktorý ti nie je úplne kompatibilní a vieš, že to není správne. Hele, určitě si asi přiznám to, že se nějakým způsobem samoty bojím. Mám to i z nějakých rozhovorů třeba s babičkama, který jako skončili obě sami a než teda jedna odešla, tak jsme měli takový jako dalekosáhlejší debaty o tom a jestli něčeho litují, nelitují a podobně. A jako určitě vím, že prostě tohle nechci zažít, že my jsme sociální bytosti a největší trest pro člověka je jako zamknout ho někde a izolovat. Takže dlouhodobě vím, že to jako není dobře, nedělá mi to dobře. Ale zároveň vím, že asi se nemusím bát toho, že bych někdy byla v nějakém nespokojeném vztahu, protože už vím, že z něj dokážu odejít a vím, že ta samota se dá řešit i jako jinýma způsobama. Samozřejmě pro mě to partnerství je úplně jako ideální, ale mít takový ty stabilní jako přátelé, tu komunitu kolem sebe, který tam budou i třeba později, tak je určitě taky cesta. Samozřejmě. Všichni chceme jako to ideální partnerství, že jo, ale ani to ti jako nezaručí úplně všechno. Dobré, hele, probrali jsme si to, že určitě to je nějakým způsobem dobou, určitě to je nějakýma aplikacema, tím prostě, že vlastně dneska o tom, s kým se seznámíme, rozhoduje tamhle týpek programátor někde v Silicon Valley v podstatě. Je to tak. Ten navrhuje ten systém jako a cílem těch aplikací je
ne, aby jsme se seznámili, ale aby jsme na nich byli co nejdýl a konzumovali reklamu. Takže všechno To je tohle tvrdá pravda. To je hodně tvrdá pravda. Ale to vlastně ty naznačuješ, že chyba je v systéme. Já si myslím, že chyba je v nás, Ne, samozřejmě. je to kombinace všeho. všetko. Trošku to je určitě nějakým systémem, trošku je to tím, že se prostě změnila role ženy muže. Určitě je to i tím, že my třeba nejsme úplně v pohodě. Máme nějaký nedostatky. Je to tak. Tady k tomu nalíme se čistého vína a je to přesně to, nevydržíme u jedné věci, nemáme tu pozornost. Možná se tě zeptám na jednu takovou jako upřímnou otázku. Jestli už se ti stalo, nebo se ti to děje, že i vidíš někoho, kdo je vlastně úplně v pohodě, jako dobrá partie, dobrý týpek, líbí se ti všechno, i se sejdete a je to dobrý, ale není to wow. Tak pre mňa je to o tej iskre, no. A síce môžeme mať všetky tieto kvality a tá iskra neprebehne, tak ho samozrejme odmietnem. Ale mne sa to môže stať aj v opačnom garde, že napríklad na tom prvom rande proste cítim tú iskru, že je to proste strašne super. Ale tým časom, ako sa spoznávame, tým druhým, tretím rande si prechádzame nejako ten život, komunikujeme, sa tá iskra vytratí, pretože prídem na to, že to tam zase necítim. Takže pre mňa tá iskra je extrémne dôležitá. A ako môže prísť hneď, tak samozrejme môže časom aj odísť. A kdy se ti stalo, nebo kolikrát se ti stalo, že jako přišla na začátku a pak jako zmizí po čase? Párkrát. Ale to sú väčšinou takých tých pár rande alebo niekoľkomesačné vzťahy. A ten druhý příklad, jako nemyslíš, že když to existuje tou první formou, jakože se může objevit a pak postupně odejít, že to může existovat i tím druhým směrem, že hned na začátku nemusí být, ale pak se objeví. Snažím sa, veď som hovorila, že som bola 3-krát na rande s jedným chlapcom, kde som tú iskru necítila, ale ja si myslím, keď si na 3 rande a potom 3. rande stále nemáš chuť tomu človeku napísať napríklad, aký si mal deň, tak si myslím, že to už nepríde. Ten záujem. No, takže pre mňa tá iskra, no, je ten, nechcem to nazvať wow efekt, ale pre mňa je to tá iskra. Ako to máš ty? Já jsem dlouho věřila tomu, že vlastně musí být na tom začátku, ale pak se mi stalo, a paradoxně to byl můj úplně jako nejdelší a nejkvalitnější vztah, ten poslední, kdy vlastně absolutně žádná jiskra jako na začátku nebyla, byl to člověk, kterýho bych si normálně na ulici vůbec nevšimla. A přišla jako časem, no, přišla po týdnu meditačního retreatu, kdy jsme ani nemohli mluvit. Takže... Okay. Ty budeš strašně zaujímavé. A bylo to hrozně pěkné a vlastně od té doby vím, že to může být klidně poprvé jednou za 10 let úplně jako jinak a asi se i jako trošičku nutit, nebo se i trošku jako přesvědčuju o tom, že něčemu dám čas a právě ten mindset, že nejdu tam s tím, že tohle musí být ten jako partner do života. Možná je to jeho nejlepší kámoš, možná je to jeho kolega z práce. Ale to presne chcú muži počuť. Když mu nedám jako víc než těch 15 minut, tak to nezjistím. Takže si ráda takhle jako představuju a nechávám si ty otevřený dveře i tady tím směrem. Takže vlastně jsme single, lebo čakáme na něco lepší. Rozhodně si nemyslím, že je problém v tom někoho najít nebo někoho poznat, protože těch možností tu máme spoustu. Problém je umět si ho nechat pustit do života. A súhlasím, to je pre mňa jeden z najväčších problémov. A i jako vědět, co vlastně chceme, co hledáme, protože si asi i často vybíráme špatně a vybíráme si... Pravidelně špatně a máme tady ty vzorce chování, takže rozhodně bych nevinila ani systém, ani muže, ale jako tak nějak kombinaci všeho. A i nás. A je to v pohodě, protože to je prostě vývoj a někdo na to přijde v 22 a někdo v 38, no. No, každopádne, čo vlastne na záver chceme povedať je to, že snažte sa.
randite. Proste toho človeka niekde stretneme, či to bude zase na rande cez Tinder, alebo niekoho, koho vám dohodí mama, kolega v práci, proste to príde. A i když vám doma říkají, že jste moc náročný a že si vymýšlíte, tak ta chyba nemusí být vůbec ve vás, je to prostě jenom tím, že možná hledáte a randíte v úplně jiném systému než oni, to určitě. A nevedia to pochopiť, samozrejme. A v jiný době a proste nie sme náročné, proste len je to dnes iné proste a ťažko uchopiteľné to pomenovať. Ale těch cest je spousta, nemusíme se vůbec spolíhat jenom na ty dejtovací aplikace. Máme těch způsobů mnoho. Některý jsou lepší, některý horší, jak pro koho. A my si je budeme v příští epizodě rozebírat, takže určite. na to se těším. Máte sa na čo tešiť, ja sa teším tiež, pretože tie tvoje historky o randení, to je jeden veľký zážitok podľa mňa. O tom raz napíšeme knihu, ale čo by sme chceli od vás je určite takto na záver dať takú menšiu výzvu, aby ste nám do komentárov napísali predovšetkým tí, čo ste single, že prečo si myslíte, že ste single. Dajte nám nejaký úprimný dôvod, kľudne nám napíšte ten najviac bizarný dôvod, prečo si myslíte, že ste single, niečo funny proste, čo si myslíte. Alebo proste nám napíšte, čo chcete, kamkoľvek, napíšte nám to na príspevok na Instagrame, na Facebook, pod YouTube a tak, necháme to proste na vás. A ešte taká výzva na ľudí, ktorí nie sú single, sú naopak vo vzťahu. Je tam niečo, čo vám chýba zo single života v tom vzťahu? Pretože ja si myslím, že aj také veci sa stávajú, že keď ste vzadaní, že tam zrazu čo si chýba z toho single života. No a čo vám chceme na záver určite povedať je, prosím vás, sledujte nás na Opiniu, sledujte nás na YouTube, na našich sociálnych médiách, sledujte nás samozrejme všade, kde sme dostupní, budeme radi za akúkoľvek interakciu a feedback. A nezapomeňte taky na to, že i když to třeba dneska tak nemusí vypadat, tak ale to bude dobrý. To bude dobrý.